Ale ja Vianoce prosto zbožňujem. Pre mňa sú Vianoce najkrajší gíč, ktorý existuje a myslím si, že je dovolené úplne všetko. Preplácané, veľa, nech to všetko svieti. Mám to strašne rada. A vlastne tým, že moja mama vždy robila nádherné Vianoce. Krásne, samozrejme, že sme s mojim bratom ňurgali predtým. Nevšetko sme našli, ale na tej možnosti, ktoré boli, sme fakt mali prekrásne Vianoce a mám na to úžasnú spomienku. Celý rozhovor si pozri na istream.sk. E Link v bio.